Technika je naložená močkorskou misiou. Ale dobrý pocit. To som nedržal tento rok v rukách, takže úplne super bomba. Nachádzame sa v Lučenci, kde sa práve konajú majstrovstvá Slovenska a Čech v silovom trojboji, benči a drepe pod federáciou GPC, Slovak Powerlifting tento rok. No a ide vlastne o kvalifikačný pretek na rok 2025, aj keď som sa tento rok moc nechcel zúčastňovať pretekov a vyzerá to tak, že na jar to bude jediná súťaž, ktorú pôjdem, tak prišiel som sa kvalifikovať, nejakú váhu zajtra zatlačíme, uvidíme, čo z toho bude, lebo príprava bola taká, aby som povedal, veľmi lightová. Ale keďže nás tento rok čakajú majstrovstvá sveta na Slovensku v Nitre pod federáciou VUAP, tak tam sa určite ukázať chcem a určite na tú jeseň dám fakt poriadnu prípravu, aby tam vyšlo zase nejaké zaujímavé číslo a možno tú hranicu posunúť zase trošku ďalej. O čo vlastne ide? Ide vlastne teraz o to a natočíme video kvôli tomu, že my sme vlastne doteraz ešte netočili žiadne video z mojej konkrétne súťaže, aj keď posledné video na YouTube, ktoré máme, bolo z mojej súťaže, ktorú organizujem, z Vianočného Bench Press Cupu v Nitre, ale tam som nesúťažil, takže chcem, aby ste trošku videli aj, ako prebieha ten deň súťaže, ako samotná príprava, rozcvička a tak ďalej, jak to bude vyzerať. Dneska sme mali váženie, váha bola taká, že 119 kg, to som zatiaľ ešte nenavážil nikdy, ale vôbec som mu neriešil. Tým, že to naozaj bereme ako kvalifikačný pretek, tak si to idem proste užiť, niečo zapísať a uvidíme, od čoho sa odrazíme na tú prípravu na jeseň. Takže samozrejme pred súťažou nemôže byť nič iné, samozrejme ako posledná večera, ako fajnový burgerík. Nech je zajtra sila a pivečko. Takže na zdravie. Ivan Pavol. Tak máme tu konečne deň D, máme tu deň súťaže, za nejakých 40-50 minút ideme na to. Máme tam prvý pokus nejakých 210 kg, ten základ by mal úplne v pohodičke výjsť a podľa toho sa budeme nejak odrážať ďalej, ako aj superi pôjdu a hlavne, akože hovorím, jak som pohovoril, nie je úplne nejaká tá úplne top forma. Takže pôjdem maximálne toľko, koľko je natrénované a nebudem tu nejaké blbosti riskovať kvôli tomu, aby som sa náhodou nezranil a mohol normálne tento rok pokračovať ďalej. Takže vám tu ukážeme, jak prebieha rozcvička a potom samotné pokusy na pódiu a potom na záver si ešte dáme nejakú kecačku a nejak si prebereme, čo ako prebiehalo a držte palce. Veľmi ľahké do piči. Dneska to bude lítať. Dneska to bude lítať. Trvalo. Chceš tam ten kickboxing fighting? Jo? Dobre. Ne. My to tam. Vidíš, jak to je. Štěpán. Činka je naložená. Michal. Ďalej naložená činku 107 kg.
nic. Stanislav. Pres. Činka je naložená, kolompár Peter. No čo, po prvom pokuse? Prvý pokus bol taký, že dobre, lebo to bolo celkom ľahké v rukách, takže pocity fajn a uvidíme. V podstate sa s jedným chalanom doťahujeme na zlato, takže aspoň je to také zaujímavé, že je to taký boj. Fakt, že to bude o kila. A to je dobré, to je taká dobrá motivácia. Jak viete? Pome, Tomi. Pome. Ide. Činka je naložená, Močkor Stanislav. Kilogramov na Činke, za ním nasleduje Škorý Lukáš. Lehký, stále lehký. Domáci súťažiaci kolompár Peter, 60 kg na Činke. Činka je pripravená. Tretí pokus v podstate ideme 227,5 a vyzerá to tak, že s mojím súperom ideme rovnako. Akurát, že on je ľahší, takže keď to zatlačíme obidvaja, tak ma porazí. Takže bude to taký boj do konca, no. Buď alebo. Činka je naložená, Močkor Stanislav. Pripraví sa Škorý Lukáš, ktorý bude dvíhať 230 kg a po ňom sa pripraví Gorov Lukáš. Dobre. Ideme na to? Extrém mi skočila. Ale? Trošku ušla dráha, ale dotlačilo sa. Ale dobrý pocit. To som nedržal tento rok v rukách, takže úplne super, bomba. Ideme ďalej.
Muži do 125 kg. Tretie miesto získava Korman Juraj. Druhé miesto získava Škorík Lukáš. A prvé miesto získava Močkor Stanislav. Tell us svoje pocity a všetko, ako to prebehlo. Tak máme po súťaži, máme po majstrovstvách Slovenska a pocity sú asi lepšie, ako sa aj očakávali, lebo to dopadlo fajn. Dopadlo to konkrétne na zlatú medailu. Takže vybojovali sme si zlato, aj keď som s tým až tak veľmi nepočítal. Ale podstatné, čo ma teší najviac, je to, že v podstate sa trénovalo najviac váhou 220 kg a vyšlo mi na súťaži 227,5. Takže to bol taký celkom dobrý štart tohto ročnej sezóny. A tým pádom možno, že aj uvažujem nad tým, že by som sa zúčastnil ešte aj majstrovstiev Európy. Sú za nejakých 5 týždňov. No a samozrejme potom, tak jak som hovoril, budeme vlastne sa fokusovať až na tú jesennú prípravu, čiže na majstrovstvá sveta hlavne, ktoré budú v Nitre na Slovensku, takže presne všetci, čo ma chcete vidieť a hlavne to bude v podstate v úvodzovkách u mňa doma v Nitre, tak to budete môcť vidieť a bude to, ako sme spomínali úplne v poslednom videu, bude to v rámci autosalónu v Nitre v októbri, takže myslím si, že je celkom dobrá taká nová motivácia sa tam pripravovať a že tento štart bol fakt lepší, ako som očakával. Takže spokojnosť je. Už len nejakým spôsobom to udržať, dať to dokopy celé a v neposlednom rade chcem poďakovať mojim dvom pánom, ktorí toto celé si odbili so mnou, pánovi Michalovi a pánovi kameramanovi, ktorí mi fakt extrémne moc pomohli k tomuto výkonu, ktorí ma k tomu fakt, že nabudili. A ideme ďalej, no, pokračujeme ďalej. Uvidíme, že jak to celé vyplynie. Chcem trošku teraz momentálne stiahnuť váhu a určite uvidíte, hlavne, teda to budeme propagovať hlavne na sociálnych sieťach, nejakú teraz takú moju dietku a danie sa do formy, do normálu a tým pádom, keď všetko dobre pôjde, tak by som chcel na tú Európu, ak sa tam vôbec dostanem, ísť a štartovať po dlhých rokoch v kategórii do 110 kg. Takže myslím, že sa máte na čo tešiť a určite to budeme celé dokumentovať a ďakujem všetkým za podporu. Čus.